Prosím ťa, že ty ako riešiš po novom, čo je vlastne zákon o DPH, ako riešiš tú elektronickú knihovost? No, ja si ju píšem ručne. Ručne? To ťa baví? Koľko s tým stravíš času? Vlastne je pravda, že ja ti ani neviem, že kde som vlastne včera bola. No, ja mám taký systém No. elektronické knihy Jazd. To máš v mobile? Aj v mobile, aj cez prehliadač a pozrieš si, kde si bola, same ti to zaznamená trasy, všetko vieš, účel jazdy, vodič, aký bol poradové To tam číslo. všetko musí byť, že vodič, poradové číslo, účel jazdy. Áno, tieto parametre sú stanovené a v podstate táto kniha X-Marton spĺňa všetky parametre, takže kľudne. Stačí malé GPS-ko, dáš si to do auta a všetko ti to robí samo. A potom jedným klikom exportuješ a keby si potrebovala, tak vlastne vieš dodať. Ježiš, účtovníčka bude rada. Áno, je možný prístup aj pre účtovničku alebo v rôznych úrovniach. Keď to vyexportujem, tak jej to dám proste celé. V celku všetko tam bude mať a ja nič nemusím robiť. Hej, len jazdím. Áno, a ušetríš kopec času. Daj mi kontakt. Páči.